Takže zdravím vás pri ďalšom sledovaní videa z série stierania losov. Dnes narýchlo, keďže je leto, chcem ísť trošku aj vonku, tak som si pre vás pripravil 4x prasa v žite. Nebudem zdržiavať, ideme hneď na to. Takže prasiatko, euro 50. A mohla by byť 50-ka, takže nič. Ideme na ďalší. Euro, takže tu máme vrátenie vkladu, vlastne výhru, nevrátenie vkladu. Raz toľko, dobre. Ideme na ďalší. 3 euro, prasa a 3. Super. Takže máme 3 eurá. Dobre. A posledný tento raz. 3, 50, prasa. No dobre, takže na tomto nemáme nič. Takže dnes vám celkom darilo. Do 4 žebov po 50 centy máme výhru 4 eurá. Takže oplatilo sa. Dobre. Je to fajn. Dobre, takže pre dnes je to všetko. Ďakujem za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa, čau.